Hlavne to človeka musí baviť a pretože mňa to osobne strašne bavilo už keď som bola malá a vždy som vedela, že proste som tak nejako cítila, že toto je to, čo chcem robiť a čo by som povedala, no tak určite to, že keď ste taký, keď som bola malá, tak som veľká prehala 6-0, 6-1, ježiš, som bola veľmi slabonka, keď som bola mladšia, takže aj keď človek prehrá nejaké tie zápasy, tak to vôbec nie je koniec sveta, ale hlavne na tom sa musí, hlavne tie porážky nás ešte viacej učia ako tie víťazstvá. Plávanie, gymnastiku a veľa iných športov som robila. No tak určite to nebolo. Bola to hlavne vždy pre mňa taká hra zábava, mňa to vždy bavilo a potom postupne som začala veci trénovať, mala som svojich trénerov a ak si na to pamätám, no tak určite to bola drina. Tak nič veľké sa nerodí ľahko, ale ja neľutujem žiadnu minútu z toho.